Takže dneska budeme hrať hru menom Would You Rather But It Happens a dneska budeme robiť prvé 3 stage a na budúce video dáme 4, 5, 6. Takže čo by som chcel byť? Mať nejaké random vlasy, či čo to je, alebo budem plešatý. Toto. OK, tak to je krásne. To je krásne vyzerám. Ja budem vysoký alebo malý? Čo by som bol? Čo by si niekto vybral? Ja by som radšej bol asi taký, že vysoký skôr. Hrozne vyzerám, aj keď dobré. Dobre, poď, skáč. Reset size. Chce mi kačka? OK. To bol nezaruksný. Vajíčko na 15... Chcem byť vajíčko na 15 sekúnd? Alebo... ja neviem čo. Dobre, vyskúšam toto. Krásne vyzerám. Mám také, to sú jaké veľké šaty. Koho zachránil asi? Koho by asi niekto zachránil? Toto. Jej. Jupi. Uvidím. Čo to? It's raining tacos. Dobre, čo by som teraz? Čo to je? OK. Jedného rovu ten, čo ťa bude žobrať, alebo 5 žobrakov. Čo by som si dal? Asi dal? Dobre. Rád by som si dal 1, ale poďme vyskúšať 5. To fakt? Čo to za mňa? Čo tu na... Prečo ona lieta? Dve stoja... Dobre, prečo všetky stojú na ich hlavách? To fakt? Bloxy kola. Poďte sa, všetci sa na mňa postavia. Dám burger asi. Neviem, vyskúšam. OK, tak to je super. Choďte preč. Však to... Zachránim 6-7, alebo mojich, neviem, friendov na Robloxe. Takže toto by som zase zachránil. Viem, že ten 6-7 je taký, že celkom aj ja, lebo ja som taký, viete. Ale tak... Buďte ticho, vy... Čo by som asi zrobil? Zjem burger, alebo budem alebo či nebudem, alebo budem tu zaseknutý v tom, neviem. Tak asi na chvíľku tu napôjdem, aby oni šli preč. Čo to je fest ľahké. Fakt? Dobre, sme na ďalšom. Budem mať kráva, ktorá bude za mňou chodiť, alebo nejaké kuriatko, čo za mňou bude chodiť. Kráva je taká veľká, takže kuriatko sú také menšie, takže radšej tam kura. Počuť to OK, ono na chvíľku lietalo. Na chvíľku to kura lietalo. No čo by som chcel byť? Neviem, čo to je igro, alebo niečo tak tam. Alebo zmením sa o 75%. OK, vyskúšam sa. Jupi, krásne vyzerám. Som taký maličký. Ako chlapec, alebo ako dievča budem. Budem sa počuť. Get a sword. OK, chlapec. Mám vyskúšať tú šatu napísať. Ale ten šat je nejako tam máš, tam naskenovať svoj tvár a také tam veci máš robiť, ale to nechcem robiť, takže radšej tam nič. Dobre, budeme mať banána, nohy alebo ruky? Dobre, nohy. Však jeden banán je väčší než ja. Fakt? OK. Čo máme ďalšie? Nebude mať žobrak za mňou chodiť. Alebo buď sa mňou bude chodiť žobrak, alebo babetko, ktoré proste iba reve. OK. Vyskúšam toto. Prečo to babetko je väčšie než ja? Aspoň, že mám tie banány. To je krásne. Budem tučný, alebo taký chudý. A tu za týmto ukážeme úplne face veľký. A chcem byť takýto. Nevidím, že by som sa aj zmenšil. To nie je kačatý song, či tak, to je kačka, nič také. To je snorp, či čo to je, dobre, im sa to na. Fakt. Som ja opitý? Ty kokosta, ali, sapa, tapa, šupa. To, prečo mi na to nešlo vyskočiť šach, to... Prečo som si dal banánové nohy? Aspoň kebyže som sa nezmenšil. Ale ja sa zmenším aj tak. Toto je také super robiť tento tu na. Keby to nie je aspoň také... To je taký divný face. Keby to nejaké checkpointy minám.
Jupi, som to v polovice dokončil, ani som sa nedostal nakoniec. Čo je to? Budem mať tie drakové, ja neviem, krídla, alebo anielové. Ja chcem ísť tu na. Dobre, ja chcem ísť také anielové, ja chcem mať, okay, už som veľký, normálne. No aj, normálna veľkosť. Takoreň, alebo Brainrot Rain. Viem, že keď je Brainrot Rain, tak sa vám prešal už 6-7, OK, a ďalšiu otázku máme Nuba a Bacona. Dobre. Zachránim Bacona alebo Nuba. Bacon. Sorry, Nuba, ale musíš explodovať. Bum. Bum. A však on ani nezomrel, on tam iba reval, stále tam bol. Ja myslel, že to tak nejako odpálí. Jaké save... Čo dáme? Budem známy alebo bohatý? Známy. Fakt, však čo za mňou každý chodí? Ja viem, že som veľmi známy, ďakujem. Neviem, čo to si znamená, ale viem, že buď za mnou bude chodiť Noob alebo Bacon, ktorý Noob vyskúšame. A tu je Roblox admin. OK, to ty si dosť bež od neho. Po čo budem chodiť? Po Lego, či je Lego, dobre. Alebo po teplom uhlí. OK. Wise, au. Bež. Prečo mi nejde skákať? Však chuť preč. Ojej. Prečo musíš ma takto otovovať? Nemôžeš proste iba preč od mňa? Však. Prosím ťa, môžeš preč. Ďakujem, že už si odišiel. Ja už budem počúvať, neviem čo za hudbu, alebo čo to je elevator, vo výťahu. Toto vyskúšame. To fakt. Toto je krásne. To je krásne. To je super. Toto je krásne, tak môžem... Fakt. Dobre, like the game, alebo made, ja neviem čo. OK, vyskúšam toto. Dobre. Nie. Nelajknem vám vašu hru. Nelajknem vám ju. Dobre, takže čo tu máme také? Smash glass battle on your head. Čo zrobím? Dobre. Takže asi toto. Jubi, som čierny. Jubi, som neviem, kde vôbec som. Haló? Dobre, tak to je super, že tu nachodím. Jubi. Aha, toto je Brainrot Rain. A ak sa vám toto tu na krásne videjko... Počkať, nechcem toto zrobiť. Takže tu budeme pokračovať v ďalšom videu. Toto bude druhá časť tohto tuna. Takže ak sa vám páčilo toto tuna, moje krásne, neviem, Would You Rather video, či čo to vlastne, tak bolo to krásne video a tak, prečo sa slabuje videa a čaute.